Ideme žrebovať víťazov súťaže o 4 vstupenky do akvaparku Tatralandia. Otázka znela, koľko má akvapark Tatralandia celoročných bazénov a tobogánov. Správna odpoveď je 9 celoročných bazénov a 9 tobogánov. Zapínam žrebovanie. Do súťaže sa nám zúčastnilo 2534 ľudí. A víťazom sa stáva Simona Brodsková, ktorá odpovedala správne, takže ideme pani alebo slečne Simone Brodskovej telefonovať. Telefonujeme pani alebo slečne Simone Brodskovej. Ešte raz si musím nájsť číslo. Takže vytáčame. Dobrý deň, prajem Martin Dorčák z portálu vyhrávam.sk. Hovorím s pani alebo slečnou Simonou Brodskovou. Áno. A vy ste sa zúčastnili našej súťaže o vstupenky do akvaparku Tatralandia. Áno. A chcem vám teda zagratulovať k výhre, lebo sme vás práve vyžrebovali. Áno, ďakujem, ježiš. To vážne? Smrteľne vážne, pošleme vám e-mailom a potom voucher a vstupenky vám vlastne zašlú z akvaparku Tatralandia priamo na vašu poštovú adresu, ktorú mi potom pošlite na ten e-mail späť. Aha, dobre, ďakujem, strašne pekné. Gratulujem k výhre, dovidenia. Ďakujem, dovi.